Dobrý večer všetkým divákom tu v divadle L+S a krásny dobrý večer aj všetkým divákom Jednotky. Moji dnešní hostia sú veľmi zaujímaví, veľmi populárni a obidvaja sú vynikajúci muzikanti. A ešte majú spoločné to, že obidvaja sú z východného Slovenska. No, o východňaroch sa hovorí veľa vtipov, väčšinou sú v spojitosti, neviem prečo, s alkoholom. A tak ma napadol taký jeden, že Američan, ktorý zistil, že má korene na východnom Slovensku, sa rozhodol, že teda navštívi vlast svojich predkov, prišiel na východné Slovensko a povedal si, že si začne viesť denník. A ten denník vyzeral takto. Pondelok. Celý deň som pil s východňarmi. Útorok. Skoro som zomrel. Streda. Zase som celý deň pil s východňarmi. Štvrtok. Ľutujem, že som v útorok nezomrel. Z východného Slovenska pochádza veľmi veľa muzikantov, napríklad Peter Breiner, Peťo Nať, Peter Lipa, Katka Knechtová, ale napríklad aj Juraj Jakobisko, ale aj moji dnešní dvaja hostia. Marian Čekovský a Igor Timko. Veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie. Ja som tu na začiatku hovoril o východňaroch a o ich vzťahu k určitým druhom nápoja. Čo si vy o tom myslíte? A vôbec, čo si myslíte o východňaroch, keďže ste východňari? A prečo sa východňarom hovorí, že šalený? Myslím si, že východ je plný zaujímavých ľudí a hlavne myslím si, že východ je preto zaujímavý, lebo tam vychádza slnko. A čo to má spoločné s alkoholom? No, slnko vychádza na východnom Slovensku či v Ázii teraz, lebo ja tiež neviem, na východe. O ktorých východňaroch sa No, lebo to slnko vidíš ako prvú vec, ktorú vidíš naozaj už keď vytriezvieš. Vieš? Ja aj takto, že Takže to ráno... slnko vychádza ako prvé ráno. No a my tam východniari máme taký systém, že to ráno je v podstate to najkrajšie, čo sa dožijeme, keď v prípade... Keď sa dožijeme. A ja osobne som prestal používať alkoholické nápoje, keď som mal asi 7 rokov. Áno? To znamená, že začal si kedy? Keď som mal 6. Aha, áno. Ale stalo sa to veľmi takým zvláštnym spôsobom a to bolo takým spôsobom, že som došiel zo školy. Mama nechala doma takú malú bandásku s červeným vínom. Ukážku? Ukážka, bola takáto bandáska a hovorila, sestre to povedala, mne nie, že neber to, ale to povedala len sestre. A ja som došiel domov a som tak ovonial, hovorím, to je nejaký jahodový sírup alebo višňový. Tak som to zobral vonku, medzi priateľov. Vonku znamená, že na dvor. Áno, do partie 7-ročných šarvancov. 7-8. 7-8. Jeden mal aj 9. Ja povedal, toto ja nepijem, nemáš borovičku? Ja som to zobral vonku, hovorím, chlapci, sírup som našiel, to musíme vypiť. A on hovorím, tak ochutnali a tak sme sa tam stiahli tak trošku ďalej za mesto. Tam bolo také gymnázium rozostávané, to bolo v Humennom, práve odkiaľ Pochádzaš? M. Pochádzam? Pochádzam. Ja, ty pochádzaš odkiaľ ináč? Ja z Ružomberka, ale môj otec je od Prešova. No. Čiže tiež to máš v sebe. Chceš, či nechceš, človeče. Na to vínko sme dopili, no a ja som skočil na áre. Otrava krvi. Áno. Odtedy si sa vysporiadala, alebo potom tak sem tam symbolicky ako niečo, zase... Pozerajú sa aj východňari na túto reláciu, tak zase, vieš, nemôžeš, že nepiješ vôbec. No ja by som však chcel prihovoriť po východňarsky, aby znali všetky, že co to je. Ja pijem dakedy, ale už len teraz na žalúdok, že keď je taký problém, hej, že keď ide tráviť, alebo tak, na to še ide jesť, tak sa dáva tam taký aperitív, aby vlastne nesadlo na žalúdok. Áno. A koľko tak toho aperitívu? No podľa toho, koľko je chodov. Koľko je chodov? No. No a ty čo hutoríš na túto problematiku? Tak, pravda, chlapec, tak je, ale tak si poviem, že náš tátko je zo 14 detí a teda už chvála Bohu nežijú všetci, pretože keby žili všetci, tak mám na svadbe 1000 ľudí. Tak ich bolo iba 250, čo tiež dodnes splácam, ale stalo sa. A princíp je ten, že tiež to mám zakorenené v sebe, pretože otec, keďže bol posledný z tých 14 detí, tak využívali ho starší bratia, mamka, tatkori, choď kúpiť tátovi čučo. Tak išiel, čučo kúpiš. Čučo. Počúvaj, nehraj formu, že si nepil čučo. Dobre, nestále bolo dobre. Áno. Čučo pil víno, také lacné víno. Čučo. No tak to už lacnejšie od toho je len nafta, ti musím povedať. Áno. Ale to sme nepili, lebo to pomaly tieklo. Tak, a teraz išiel kúpiť čučo a išiel cez taký prechodcov alebo tak kolenice. Spadol z 2 fľašiek, ostala iba jedna. A Ježiš, čo teraz s tým? Tak tiež ochutnal to asi v 9 rokoch. A dodnes má
tuto v ruke zažraté sklo z tej flašky, pretože sa bál povedať doma, že rozbil som flašku a tak ďalej a bál sa povedať, že som sa zranil, lebo by ho zabil otec. A proste prišiel takto obľabaný domov, odovzdal čučo, spadol a babka tiež už nebohá, tiež tomu na ňu môžem bonznúť. Babka prehodila povestnú vetu, že hen, sviňa, ožral sa. No a tiež... Mám taký fantastický vtip, že všetci hovorí, že po prijatí eura sa všetko teda vyselektuje, 50 na cestách, alkohol iba niekde a že budú iba 3 krčmy na Slovensku. Poznáš to? Nie. Tak jedna bude v Bratislave, taká maličká, však tu sa nepije veľmi. Druhá bude v Banskej Bystrici a nad východným Slovenskom urobia jednu obrovskú strechu. Môj detko, keď sa trošku dal Do porádku, tak došiel k peci, tá pec bola pred ním, otvoril si tú pec, tam horel oheň, zapálil si cigaretu, ja som ako malý chlapec vedľa neho sedel, on tak fajčil, odklepával do toho Popolvára. do toho pecka, do toho piecku. Ako sa spomínuje pecok? Počkaj, cecok viem, ale pecok... Pecka. Do piecky. Do piecky. Do piecky. Rožňavčan. No tak do piecky. Rožňavčan. Skaziši ty. Čo si hovoril, si z Rožňavy? Z Ružomberka. Hovorím. Rožňava a Ružomberok. No, medzi V nami... Ružomberku je piecka. Piecka. A má také veľké kominy, to má, áno. V Rožňave je to po maďarsky asi niečo, neviem. Tak ale nie, Ružňava, Ja si myslím, Ružomberok. že Ružomberok je ďaleko horšie ako Rožňava, prepáč, áno. Maďarko tak klepal do toho piecky. Východ. No klepal do piecky. Klepal do piecky a hovorí Marianku, хочешь дать что исти? Хочешь бы дать что на исти, колбаса бы солнено? Hej, didu, dávaj, no da ti daš to na rýžu, Olem, dávaj srdco by tu, da što ti na rýžu, didu, ti dať? Nebi si ja nič. Nerozumel som ani ja. Jaj tak. No neskôr som pochopil, Áno. že ak človek chce piť, Áno. musí aj jesť. Áno. A zase, môj dedo hovoril, ten má výborné príslovie, ak ti vadí alkohol pri práci, prestaň pracovať. Áno. A muzikantský? Áno. Muzikantský for hrá strašne ožratý muzikant. Príde nejaká novinárka, tu ich zo pár vidím. A novinárka sa pýta muzikanta, opýta ho, prosím vás, nevadí vám, že vy ožratý hráte? Ja ožratý aj cvičím. Vy ste študovali nie že hudbu, len, ale vy ste herci. No, my sme HDU, hudobno dramatické nejaké umenie. HDU, to je hydrant, alebo čo, nie? Áno. Hydrodramatický odbor. Čiže oni dvaja sú ste normálne herci vyštudovaní vlastne, aj muzikanti, Ja nie? nie veľmi. Nie? Ale jakže, nezmaturoval si. Maturoval si z herectva. Áno, to bolo veľmi fajn, No. lebo v podstate hral som všelijaké úlohy, okrem chrobákov a strážnikov v antických hrách. Mal si aj posla, napríklad. Posla som mal v štátnom divadle, kde som vybehol. Fíha. Povedal som tam 2 vety. Čo si povedal? A v tom si ma zavolal taký jeden pán herec, Peter Dudáš, díky, a povedal mi, však pomalšie. Však to povedz pomalšie. No. A keď som to spomalil, tak to bolo, že priniesol som list od kráľovny. A to bolo predtým. Takže som to spomalil trošku. Si bol rýchly posol. Veľmi rýchly. Áno. Dokonca tak rýchly, že som to potom dotiahol až, že som v tom poslovi pokračoval ešte pol roka. Ale to som musel čakať 3 hodiny, kým tá úloha dojde. To bol Hamlet, vieš? Takže na konci som vybehol s tým... A už som to vedel pekne pomaly povedať. Už dokonca som si to vychutnával, že... Áno. Priniesol som list